Milujem Charlotte Tilbury a tento hollywoodsky štýl jej predajní. Toto je konkrétne predajňa v Dubaji. No čo na tomto koncepte zbožňujem je to, na čo sa práve pozeráte. Jedna modelka naličená rôznymi štýlmi, rôznymi produktami a pod každou fotkou toho daného make-upu máte vystavené produkty, ktoré boli na ten make-up použité a viete si ich rovno kúpiť. Ale aby toho nebolo málo, tak tu sa vám tie tváre modeliek dokonca striedajú a vy si viete z hľadiska farebnej typológie vybrať, ktoré farby by sa vám na sebe najviac páčili alebo ktoré sa vám najviac hodia. Niečo podobné potom vidíme aj u nej na webe, tu máte očné tiene a dole sú modelky, zase rôzne farebné typy, naličené tými istými tieňmi. Čo vám pomôže si lepšie predstaviť, ako by ste v tých farbách vyzerali vy. A teraz sa poďme pozrieť, čo som si od Charlotte okrem tejto samozrejme zbytočnej, ale krásnej taštičky kúpila ja. Prvé sú tieto krémové očné tiene, ktoré už som chcela vyskúšať, preto už to mám jednoduchšie s otváraním krabičky. Lenže potom som zistila, že do toho nemôžem hrabnúť bez toho, aby som vám to najprv natočila. Krásny matný téglík a ešte krajšie očné tiene. Pozrite sa na tú nádheru, no nechcela som ten špic porušiť. A je to odtieň Rose Gold. Ja som do toho hrabkala len tak veľmi opatrne, dávala som si veľmi maličko na skúšku. Vidíte, že tu je tá farba taká intenzívnejšia, ale viete to rozotrieť vlastne len do takého pekného lesku. Ďalším produktom je tento veľmi ospevovaný a vychvaľovaný setting spray, ktorý by mal predĺžiť výdrž vášho make-upu. Môžete ho použiť aj ako primer, no ja sa ho chystám používať skôr na tú fixáciu. Na tvári som ho zatiaľ neotestovala a test na ruke nám veľa nepovie, no čo ma veľmi príjemne prekvapilo, bola fakt krásna, ale nevtieravá vôňa. No a posledný produkt, ktorému som neodolala, je tento Beautiful Skin Foundation, teda make-up. Ja ho mám konkrétne v odtieni 2, Neutral. Tu som si musela už pri otváraní krabičky trošku pomôcť. Make-up sľubuje stredné krytie a pleť by mala byť zjednotená, prirodzene vyzerajúca a lesklá. Balenie je takáto tuba, ale s pumpičkou. Make-up som už otestovala na sebe a musím povedať, že na mojej suchšej pleti sedelo veľmi, veľmi dobre. Odtieň by som pre seba potrebovala trošku tmavší, ale v zásade bol použiteľný aj tento odtieň, vždy to vieme nejako doladiť ostatnými produktami. No a make-up urobil presne to, čo slúbil. Pleť bola krásne zjednotená, žiarivejšia, ale stále to bolo veľmi prirodzené. Proste taká krajšia ja.